Slováci tu vyhrajú, neviem, či Hoťania to prežerú, ale musia. 14:43, Zbora. A takí tí tichí, skromní, ktorí vždy povedia, nehovor o nás veľa, veď my len tak prídeme, zúčastníme sa. Znova vyhrali na ďalšej súťaži. Zbora 14:43. Samozrejme v tomto prípade aj tie ceny, čo som spomínal, pohár, plus obálvočka, plus šumivé vínečko a potom ešte ten veľký putovný pohár. A ešte sa rozutekajte. Ešte odovzdáme ocenenie za najlepšieho prúdara alebo najlepšiu prúdarku. Chvíľočku strpenia. Potlesk a chalani môžu odísť zo stupienka víťazov. Na to prvé miestečko si môže vyskočiť najlepšia prúdárka. Aspoň také, aké zadozučinenie. Najlepšia prúdárka je z domáceho družstva 1684 Bietka.